rozprávaj mi rozprávku. To je dobre, vnúčka moja. No počúvaj, kde bolo, tam bolo. Za 39 horami a 31 dolami. Tam, kde slavky svoje hniezda mali, stal starodávny mlyn. V srdci tejto doliny sa majestátne vypínal hrad zvaný UPC. Za múrmi tohoto hradu sa pravidelne utorkami konali veľkolepé stretnutia. Ľudia sa tam zdieľali, hodovali a radovali sa jeden z druhého a druhý z prvého. Okrem toho sa schádzali aj soboty a nedele na tej najlepšej hostine, na ktorú ich pozýval sám kráľ. Všetci poctení... Hej, babi, ale veď toto predsa nie je rozprávka. Veď ty mi rozprávaš o Gréco týme. Pozývame ťa na Gréco stretko každý utorok o 19.30.